Ja si ešte robil nejaké tie doškolovacie kurzy, hej, ako som povedal, že na to prežitie a tak, bol tam jeden kurz, čo trval dva mesiace. Ten kurz je považovaný za najťažší kurz, môžem povedať, že v armádach NATO uh -huh. a že takto v Európe o, a to trvá vlastne dva mesiace. Je tam nejaký výber a do toho kurzu fyzické testy a teď dostanete sa na ten kurz a potom vám to začína, že o, tiež prvý týždeň, to sa volá, že agrizmo, že proste taký vyvíjajú na vás natlak. No, to týždeň pomaly nespíte, stále niečo robíte, máte tam najťažšie prekažkové dráhy, nebudem sa povedať, že na svete. Proste extrémne veci, že pri niektorých veciach si myslíš, že si ako v Ninja Warrior proste. Bez istenia vo vzduchu a proste stále v bahne, stále mokrý, non-stop si unavený, stále niekto po tebe zjape. A Ale to sú také extrémne nepohodlie, ne? že máš tam... Na... Hey, Len, Len, starší... Len ja som si všimol to, uh -huh. že proste to trvá tak dva dny a potom to telo, ak keby som, neviem, duševne zomrel. Že teraz mi to povie, že, že správastu 100 klikov, plasa tu náhy po zemi, tak že dobré. Uh -huh. <laughs> no a ja som sa hlavne bal tohoto kurzu, lebo tiež to som mal, neviem, 22 rokov, 23 a mali sme nejakých chalanoch v týme z brazilskej armády. A oni mi hovorili, že to, oni boli tiež bývali vojaci v brazilskej armáde a teraz sú akože francúzski legionári. A hovorili, že to džunglo nás proste zabije, že uvidíš, ako budeš trpieť proste takéto veci. Ja si hovorím, že ty vole, že ja mám 23 rokov, že on má 30. Bol 8 rokov v brazilskej armáde a že proste idem na kurz s takýmito ľuďmi, čo už vedia, o čo ide jedno s druhým. No lenže dopadlo sa tak, že proste, ja neviem, po troch týždňoch. Ten chalan mal napríklad, sa to stredalo, že služba, že jeden deň berie mielano a celý deň ho nosím veľké a druhý deň berie on. A po, pri, popri tom sa robia nejaké aktivity. A nás tam bolo asi tak neviem, 26 na tom kurze a vždy sa to nejako stredalo, ale proste po druhom týždni ten chalan, čo nám hovoril, že aké to bude ťažké, tak je mu úplne prepol na hlavu, hodil to lano o zem a začal sa tam byť s inštruktormi normálne, hej? Že, že úplne mal skrat. skrát totálny. A ja som si potom pozrel, že ty ja som na tom pohode, že mňa to ešte, nie to bavilo, ale že, že som na to v pohode ešte, že, že to zvládam, že v živote inštruktor mi niečo povedal, v živote som mu neodpovedal, nechcel som sa s ním pobiť, alebo nadávali nám tam na schvál, tak treba to proste nejako absorbovať. Tak toto bol ten prvý týždeň, že takýto, že úplne bez panku jedno s druhým a tak, a potom už sú tam hrozné veci, že ďalší týždeň napríklad robíš, že ťa učia rubať veľké stromy, Napríklad tie 30-metrové, to sa dá využívať na misiach, lebo keď sa niekto v džungli zraní, tak pre teba hrotelník nepríde, nie sú heliporty. Treba vyrúbať normálne 3 stromy, štyri. tam sa spraví taký heliport mini, spustia lano a takto evakujú ľudí. Mm -hmm. Alebo keby bola nejaká vodejite vodítečlami, tak to môžeš prerezať priamo ten, ten strom a spraviť cestu vlastne pre ten strom. A čím to prerežeš? Máte motorová pilula. Áno, áno, vždy, vždy, vždy proste sa ide na misie nejaké veľké lano a potom pila. Tak na tomto kurze sa učia to, že vlastne som pilčik. Uh -huh. A presne som sa smial vždy, že tu sú pilčici na Slovensku úplne, úplne profici a neviem, tu robia robú to maximálne nejaké 10-metrové stromy, nie? A je ja vlastne ja úplný dement, že prvýkrát vidím pilu a vlastne po týždni tu robím také stromy, že to zrubem a spravím z toho proste normálne letisko, že 5 stromov tam popadá a úplne nejaké 20-metrové a takéto bomby. Uh -huh. A potom je tam, že ešte ovládanie člna, hej? Že ovládáš člna cez deň a cez noc. To som sa chcel povedať, že jak v noci v tej tme sa jezdí na člne? Je, je, je bojové vlastne, bojové pilotovanie a také normálne pilotovanie. Tak normálne samozrejme, prvý čo má, tak má baterku, uh -huh. ale bojové, aby nás, od nás nebolo vedieť, aby si počuli iba zvuk. Tak teraz si predstav rieku. Potom tá rieka je ohraničená džunglou, ktorá je uh -huh. úplne tmavá keď sa pozrieš na seba, tak vidíš oblohu, ktorá je svetla. Takže vlastne ty sa nepozeráš dopredu, ale ty sa pozeráš na tú oblohu, ty vidíš tie hranice a vesne keď sa tá rieka točí, tak ti to vlastne pekne ukazuje z toho oblohu, že keď ďal mm -hmm. máš ísť, hej? lebo mm -hmm. tam to je voľno. A vlastne tak. Čiže nejaký bol strom, nejaký bol plával, veľký vo vode, ale tak ty tam si je, ho je, je, tam stále prvý, že on sa na to pozera, hej? ale keby tam bol veľký Aha. strom, čo pláva, tak je veľká šanca, že si ho nevšimneš. Preto nie chodíš že ako Magor, hej, že 60-50, <laughs> ale e, s rozumom, no, 20 -30. Mm. A čo hmyz? V džungli to musí byť úplne ako, že je stále si mokrý, non-stop. Non, non Nemá, ne, vieš, že odredniny, keď po, sa povedal, to, to sa ti nikdy nezahojí, predsa, sa ne? Že, že Presne, no, že každý, každý sa ma pýta, že čo je najnebezpečnejšie v amazonskom pralese, alebo tak, ale sú to, paradoxne sú to komare, hej, lebo O, prenašajú rôzne choroby, ako je dengue, čo máš obrovské teploty, keby si bol v džungli a sám, tak proste na to zomrieš, lebo uh -huh. už si tak slabý. Malária, hej, máš dva typy malárie, že úplne smrteľná a druhá, že čo máš do konca života. Tí ľudia na to nemajú lieky, nemajú medikov, nemôžu to nejako liečiť aké to dostane nejaký legionár, tak áno, máš tam nejaké tabletky, aby si spomalil ten efekt tej malárie, sa to volá že doxycyklin, čo nám uh -huh. dávajú, ale proste potom si už slabý, máš teploty a tak, a tiež evakuovať toho človeka je, je náročné. Mm -hmm. Takže najnebezpečnejšie, čo je asi, sú, sú komare, preto treba mať non-stop dlhé veci. Aj keď máš 30 stupňov, tak proste stále si oblečený. Potom máš mm -hmm. rôzne mužky, ktoré napríklad v noci sú prilákané tvojim svetlom. Sadnú ti na telo a nasadia ti vajíčka do, do tela a o, ti to proste pápa tu pokošku, hej a nedá sa to nejako vyliečiť, musíte ti to až vyoperovať. Len problém je taký, že tých muh môže byť veľa, takže keď sa nájde vždy nejaký dement, čo nedrží, neudržuje tú disciplínu a dá si baterku na hlavu, ty prilakáš polku džungle proste na tvoj ksicht a každá potvora ti sa tam nakladie tie svoje veci proste. Tak veľa ľudí malo, že aj 6 jazie po tvári alebo po tele. A tebe sa to stalo niekedy? Nie, lebo ja som si dal Moskitériu normálne niekedy na hlavu, keď, už Aha. som, keď už som mi to fakt nestalo držať v ruke, lebo musím z baterkou ho mať v ruke, hej, keby ma to pichlo tak do ruky a nie je to také viditeľné. A keď už som mi ani to nechcel, lebo je to nekomfortné, stále kde si padáš jedno s druhým. Tak ja som dal moskitériu na, na hlavu na kuchu, a na to baterku. Ale nie je v tom strašné teplo, toto je ten problém proste, že... No. Že to no, Však to, a máš, máš, aj proste nejaké zranenie, tak sa to ťažko hojí, lebo no, kvôli tej vlhkosti. A Veľký, veľký pozor treba dávať tiež na hygienu. E, máš proste blato na tvojom tele, tak každý večer sa proste umývať. Najlepšie ale tiež pred, pred zotmením, lebo čo sa môže stať, sú tam rôzne ryby ako napríklad ajmara a proste keď si v noci v rieke a naše tela sú biele, aj keď máme tú normálnu farbu, tak e, proste keď, keď sa nejako myhnem e, v tej rieke, tak to je biela farba. A tá ajmara vidí, že možno tam niečo je, príde a on sa iba do toho zakusne, že čo to bolo. Len proste, keď sú tie ryby veľké, tak ti to môže odkusnúť mm. lítko alebo také niečo. Mm. Takže v noci evitovať, že nemôže ne, nekúpať sa tak. Potom rôzne parazity, že je zakázané močiť do rieky. A tiež prečo, lebo je istý parazit, ktorý je prilakaný tvojou močou. A on ti vnikne do konečníka a tam sa proste usadí a... A zle. Švedské stolino. <laughs> Takže... A čo ťa štoval najviac na, tomto, na tej džungli, ale na tom, na tom pobyte tam? Vieš čo, neviem, či som bol taký magor, alebo že či tak ma to fakt bavilo. Sú dva typy ľudí, že čo tu džunglu nenavidia, alebo čo úplne milujú. A ja som, to, ja som tam bol proste ako na detskom ihrisku, že, že super kurzy, extrémne veľa som sa tam naučil. A, také sebavedomie som získal, že som povedal aj po tom kurze AMF, po tom dvojmesačnom, že teraz od tohto momentu dokážem čokoľvek, čo si dám do hlavy. Hej? Že mm -hmm. po tých dvoch mesiacoch tiež skončíš. Uh, proste si rozbitý na kašu, máš neviem 70 kg, si úplná troska a dajú ti proste nejaký odznačik na hruď a ešte ti tam úplne buchnú, že dobre spravil si to a ty sa pozrieš na ten odznak proste ti idú slzy a teraz fakt, že nevieš, či plačeš kvôli tomu, že kvôli takému odznaku si to robil malému, alebo že či si na seba tak hrdý proste, že to má málo kto napríklad